Začiatok septembra sa niesol hlavne v znamení návratu žiakov do školských lavíc, no končiace sa leto prinieslo do Levoče aj množstvo exteriérovej zábavy. Čo všetko sa udialo počas minulého týždňa, sa dozviete práve teraz. Vítajte pri ďalšom vydaní Levočského týždenníka. Začiatok nového školského roka, ktorý poznačila korona, prebiehal na školách bez tradičného slávnostného vítania žiakov. Výstavba parkoviska v Hradobnej priekope pri Košickej bráne je stále pozastavená. Do Európskeho týždňa mobility sa po prvýkrát zapojila aj Levoča. Piatková LA Hood Session priniesla pod zvonicu večer plný hudby, tanca a streetového umenia. Preteky v behu na vežu Baziliky už druhýkrát preverili zdatnosti športovcov všetkých vekových kategórií. Levočská amatérska hokejová liga začala sezónu zápasmi otváracieho kola. Prajeme príjemné sledovanie.